Bol to doslova boj o čas, aby sa viac ako 20 dôchodcov zo zariadenia pre seniorov pri Košiciach neocitlo na ulici. Bývalý prevádzkovateľ sa rozhodol svoju činnosť predĺžoby ukončiť a šokovaní seniori mali do konca septembra zariadenie opustiť. Chlapci, pomôžte nám, bo nám nikto nemá kto pomôcť. Len pred niekoľkými dňami hrozilo, že dôchodcovia na sklonku života sa ocitnú na ulici ako bezdomovci. A to len kvôli nezodpovednému prístupu bývalého prevádzkovateľa. Situácia bola mimoriadne vážna. Ležiaci alebo nemobilní nemajú ísť kam. Ak takýto poskytovateľ sociálnej služby končí svoju činnosť, tak je povinný do 3 mesiacov pred ukončením činnosti zabezpečiť poskytovanie sociálnej služby u iného poskytovateľa. Nepovedali žiadne náhradné ubytovanie, nič. Akurát dôchodcom oznámil, že posledným septembrovým dňom končia a riešenie problému hodil na ich ramená. Tí sa z toho nedokázali spamätať a jeden z nich dokonca po prevoze do iného zariadenia zomrel. Toto nie je biznis a treba si uvedomiť, že poskytovatelia sociálnych služieb v prvom rade musia myslieť na ľudí. Dnes je ale situácia zažehnaná a dôchodcovia môžu pokojne spávať. Pomohli sa nám chlapci, pokiaľ nevíte, ja neznám, čo to by bolo. Pre záchranu existencie dôchodcov bolo treba zasiahnuť okamžite. Som požiadala aj Ministerstvo práce, aby vykonalo dohľad. Denne a intenzívne som komunikovala s vedením vyššieho územného celku, takisto s okresným úradom. Dneska mi taký kamen buhnul zo srdca. A na im dá Boh zdravie, ktorí nám pomohli. A toho najdiabli zoberú. Majiteľom budovy nezostávalo nič iné, len sa dohodnúť s novým prevádzkovateľom. No a tomu starému natvrdo zamedziť prístup. Je povolený vstup len zamestnancom a tým, ktorí majú zabezpečovať chod zariadenia. Bývalý prevádzkovateľ dlžil na nájomnom viac než 40 000 eur. Jeho zmluva vypršala už minulý rok. Napriek tomu fungoval, ako by sa nechumelilo a domáhal sa vstupu do budovy. Čo ja tak plakala, jak dyšť. Snažili sme sa byť s nimi, ako objať ich, lebo naozaj nebolo to veľmi príjemné, to, čo sa dialo vonku. Výhražky zo strany prevádzkovateľa boli, to znamená odpojenie energií, ktoré aj trvajú. Majitelia budovy sa obávajú, že už bývalý prevádzkovateľ by stále do budovy mohol vtrhnúť a preto si najali súkromnú bezpečnostnú službu. Zabezpečilo sa všetko k tomu, aby nedošlo k ohrozeniu zdravia a života vlastne klientov, ktorí sú tu. Sme rádi, že to bude ďalej fungovať. Ďakujeme veľmi pekne. Z Ružína, Jozef Kačmári, televízia Joj.